Ahojte. Poďte s nami na Natural Bridge. Dneska máme krásny deň. Vítam vás z tohto krásneho miesta. Krása. A už ako väčšinou, nikde nikoho, všetko spravené na jedničku, čo sa týka chodníkov a dostupnosti, všetko super, nikoho nikde. Martinka nemá rada plasy. Je teraz nejaká hrdinská, išla dopredu, bez správy, nič sa Martinke nestalo, čaká ma. Všade ťa hľadáme. Videli ste krásny vodopád? Videli sme vodopád, hadíkov sme nevideli, čo sme radi. Si niečo počula? Tiež známy tým, že sem chodia turisti večer. Viete, že my si to nevieme dovoliť, pretože máme tie rôzne naše obavy spomínané. Ale je známy tým, že sú tam tzv. Glowworms, čiže tie glowworms v noci svietia, večer začnú svietiť a sú všade po tej jaskyni, po tej stene, pretože vraj úžasné. Možno sa sem vrátime raz večer v rámci nejakej túr, aby na nás niekto dával aj pozor. Neviem, či ste si všimli, ale ako išla hore Martinka, tak sa prebíjala cez pavučinky.